Čaute bajkeri a bajkerky. Dneska vyrážame od Majdanu. Ideme si dať taký pekný jesenný okruh. Verím, že príroda už bude pekne vyfarbená. No a pekne na úvod si ideme dať stúpaničko až k zabitému, aby sme sa trošku zahriali. A tuto po ceste máme prameň, kto by sa potreboval občerstviť alebo doplniť zásoby vody. No ono to počasie už je také premienlivé, jesenné. Vlastne aj teraz začalo trošku mrholiť. Dúfam, že to bude fakt iba trochu. Tá cestička vlastne pôjde väčšinu času po takejto asfaltovej cestičke. Takže by sme sa ani nemali nejako extra zamazať. A tuto na raz cestí sa držíme ľavého pruhu. Raz cestník Rybáreň. A budeme začínať pomaličky stúpať. Tak držíme sa modrého C-čka a tu už pomaličky začína to stúpanie. Miestami bude trošku také prúčie, ale nie je to nič, čo by sa nedalo zvládnuť. A neviem, či to je vidieť aj na kamerke, ale mi sa trošku viacej rozpršalo. Aj keď vlastne v počasí nebolo nič spomínané ohľadne prehánok, ale tuto v horách a najmä teraz na jeseň je to nevyspytateľné. A teraz pomaličky vlastne blížime sa k takej chatke poľovníckej, ktorá sa volá Solírov. A tuto to už možno bude vidieť trošku na tej kamere, že jak sa rozpršalo. A tu už vlastne stúpame popri tej poľovníckej chatke. No a ja stále dúfam, že to počasie sa trošku umudrí a prestane pršať. Ale zatiaľ to nie je kritické. A výhoda vlastne aj tuto v lese je to, že som trochu skrytý od toho dažďa pod tými lístami stromov. Ale uvidíme. Skúsim sa dostať aspoň na ten vrchol a tam sa rozhodneme, čo ďalej. Tam by mal byť aj v prípade núdze prístrešok, pri ktorom sa dá chvíľu počkať. Ale ďalšou výhodou je aj napríklad to, že dýchame čerstvý lesný vzduch. Čím vyššie stúpam, tak tým sa mi zdá, že ten dážď naberá na intenzite. A ak ste vlastne pozerali v minulosti môj tip na cyklový let na jeden nekomerčný výhľad tuto nad Majdanom, tak vlastne tuto pred nami je tá odbočka. Ale tam by som teraz určite nešiel, keďže je tam riadne blato. Tak tento asfaltík to istí. Pôvodne som sa vlastne zahrával aj s myšlienkou, že by som odbočil túto doľava pri odbočke pri Dube a išiel by som modrou turistickou, respektíve keď pozerám tuto na začiatku tú ťažkú techniku, tak vyzerá, že som aj dobre spravil, že
idem vlastne taďalto dole po tom asfalte. A teraz už vlastne smerujeme k tomu zabitému. Tu si budem pre istotu viacej pribrzdeľať, lebo aj na tom asfalte to dokáže takto šmyknúť. No a tuto pred nami už je zabité. Vlastne, ak by ste sa rozhodli sem smerom doprava, tak by ste sa dostali ku Sklenej hute. Ale ja pôjdem dneska doľava a budem ďalej pokračovať tou asfaltovou cestičkou. No a takýto výhľad je tu aj na to miestne jazierko. Vyzerá, že tie mračná sa už trochu v diaľke trhajú. Ja sa teraz ďalej spúšťam dole tou asfaltovou cestou. V diaľke už sú síce tie oblaky úplne bledučké, ale stále prší. A teraz momentálne vchádzame do Dolán. A tuto sa pôjdeme pozrieť na jednu takú zaujímavosť. Je to vlastne táto napadná odbočka. Tu už to máme aj trošku posypané tými jesennými listami. No a vyzerá, že z tej pravej strany už by sa tie mračná mohli rozpadnúť. No a tu je to stúpanie trošku prudšie. A tu to vlastne začína. Krížová cesta sa to volá.
No a momentálne sa tu nachádzam pri takomto kostolíku svätého Leonarda. Je to vlastne na zelenej turistickej. A takto vlastne tá krížová cesta vyzerá, ak by ste išli až priamo tam hore. No a tuto vlastne máme aj miestny cintorín v Dolanoch a v pozadí výhľad. No vyzerá, že už nám aj maličky prestalo pršať, tak môžeme pokračovať ďalej. A toto je potom vlastne zase taká nenápadná odbočka dole. No a pozrite, tiež sa nám tu odkryl takýto pekný výhľad. A tu som sa musel ešte zastaviť pri tom miestnom kostolíku. Fakt pekne zrekonštruovaný a udržiavaný. No a teraz, aby sme sa vlastne vyhli tej hlavnej ceste, tak si to dáme táďalto vrchom. Malo by nás to privieť až do Horných Orešan. No ale keď vidím v pozadí tie mračná, tak mal by som začať trošku dúpať. Lebo vlastne teraz 11. kilometr. A ešte nejaký 12 zostáva. A tuto popri cestičke opäť takáto pekná kaplnka. A oproti nej vlastne spravené posedenie a s výhľadom na okolitý kraj. No a vyzerá, že tuto sa na to za chvíľku už ten podklad zmení z asfaltového na šotolinu. A tuto pekné. Poza Vinice. Koniec koncov sme v takej vinárskej oblasti. Horné Orešany, Dolné Orešany. A dobre, už mi na chvíľočku aj slniečko vykúklo. No úprimne čakal som, že to tu bude viacej rozbahnené, ale je tu pekný taký navlhnutý podklad. Samozrejme, že sa nepráši. A ďalším vlastne našim dnešným záchytným bodom bude vodná nádrž v Horných Orešanoch.
A opäť toto veľmi pekná pasáž. Po ľavej strane hora a po pravej strane vinice. A keďže som vlastne túto trasu ešte nikdy neišiel, respektíve tento spodný úsek, tak som si myslel, že to bude klasická poľňačka. A nakoniec ma to celkom milo prekvapilo. Dokonca aj rázcestník ukazuje, že sa napájame na zelenú cyklo. A tým, že som tu vlastne bežný pracovný deň, tak nestretávam ani žiadnych bikerov. Fakt krása. To máme na chvíľku zastavím a ukážeme si to. Tak z ľavej strany, ako som spomínal, už krásne vyfarbená jesenná príroda. V strede cestička krásna, šotolinková, po ktorej ideme, a po pravej strane vinice s výhľadom na Orešany. No a tu sa už zbiera vo veľkom hrozienko. A tuto sa pár desiatok metrov presunieme po asfaltovej ceste do Horných Orešian. A tu sme už opäť mimo tej hlavnej dopravy. Aj tu ten úsek je vlastne značený žltým a zeleným C-čkom. A tu už pozadí vidíme Orešiansky kostolík. A tuto sa už pomaličky blížime k tej vodnej nádrži a vedie vlastne popri nej táto žltá a zelená cyklotrasa. Ale som rád, že nakoniec úplne prestalo pršať. A tu sme vlastne teraz išli dole tej vodnej nádrži. Pekne nám tu aj slniečko vykúklo. Tak ešte sa preštrikujeme tadiaľto. Taký hajíček, ktorý ide paralelne s tou vodnou nádržou. A tuto už sa vlastne opäť napájam na tú žltú a zelenú cyklotrasu. A zároveň za nami aj 20. km dnešnej trasy. Tuto po ľavej strane je vlastne taká chatková oblasť. A my sa teraz budeme vracať do Majdanu, kde mám zaparkované auto.
Pozrite, jak sa nakoniec pekne vyčasilo. A ešte vlastne, aby som vám nezostal dlžný suchý vtip, tak si ho povieme teraz na záver. Pacient príde k doktorovi a pýta sa ho: pán doktor, zrušuje ma klapkajúca voda z vodovodného kohútika. Myslíte si, že som úchyl? Iste, volá sa to, že ste chlorofil. No a my už sa pomaličky, ale isto blížime ku konci dnešnej trasy. Tak nezabudnite nás podporiť, či už lajkom, komentom alebo odberom. A vidíme sa pri ďalšom type na cyklovýlet. Čaute.